Vážené dámy, vážení páni, v prvom rade sa chcem poďakovať organizácii Ergo a predovšetkým jej riaditeľke Gabike Hrabáňovej za pozvanie na toto podujatie. Aj keď sa ho nemôžem zúčastniť osobne, som rád, že sa vám aspoň takýmto spôsobom môžem prihovoriť. Ako viete, dôstojné a prístupné bývanie pre všetkých Európanov je v centre môjho mandátu. Patrím k tým, ktorí opakovane zdôrazňuje, že vo vyspelej Európe, ktorá obrovským tempom smeruje k digitalizácii a zelenej ekonomike, chudoba, segregácia či iná stigmatizácia nemá miesto. V Európskej únii máme viac ako 4 milióny európskych občanov, ktorí sú bez domova. Ich počet sa za posledných 10 rokov zvýšil o takmer 70% a stále narastá. Je to veľmi znepokojivý trend, ku ktorému nemalou mierou prispela aj pandémia COVID, ako aj prebiehajúca vojna na Ukrajine a s ňou spojená inflácia. V priebehu pandémie mnohí z Európanov prišli o prácu a o príjem. Európa sa nestihla spamätať z ekonomických a sociálnych dopadov COVID, pandémie a už sme tu mali vojnu na Ukrajine. Vysoká inflácia, narast cien energií a základných potravín, platová neschopnosť, to sú problémy, ktorým mnohé domácnosti dnes čelia. Mnohí ľudia, rodiny sa prepadávajú do chudoby, nedokážu totiž platiť účty či splácať úvery. Čo sa týka sociálneho bývania, tu je pre mnohých nedostupné. Jednak je to spôsobené s nedostatočnou infraštruktúrou v členských krajinách, mnohé z nich jednoducho nemajú vybudovanú sieť sociálnych bytov, alebo sú prenajímané za nehorázne vysoké ceny. Častokrát kritériá na ich obdržanie sú tak nastavené, že pre mnohých sa stávajú nesplniteľné. To platí samozrejme aj pre rómsku komunitu. Mnohí z nich nedokážu splniť tieto kritériá či zdokladovať pravidelný finančný príjem. Buď ho nemajú, alebo keď ho aj majú, nie je legalizovaný, pretože pochádza z pracovnej činnosti v šedej ekonomike. Tento fenomén sa tak stáva ďalšou prekážkou. Je tu veľké množstvo marginalizovaných Rómov v krajinách Európskej únie, ktorí žijú v katastrofálnych životných podmienkach bez prístupu k pitnej vode či kanalizácii. Z tohto prostredia sa bez pomoci štátu nikdy nedostanú. Žijú v obydliach, ktoré sú malé, stiesnené, preplnené, tmavé, s obrovskou vlhkosťou a všade prítomnou hnilobou. Spoločnosť im robia potkany. Toto sú podmienky, v ktorých vyrastá nová generácia Európanov, ktorí sú taktiež budúcnosťou Európy. Počas môjho mandátu som inicioval viaceré návštevy Európskeho parlamentu na Slovensku, v krajine, odkiaľ ja pochádzam. Keď boli europoslanci a moji kolegovia konfrontovaní s realitou, s katastrofálnymi podmienkami, v ktorých marginalizované rómske komunity na Slovensku žijú, ostali v šoku. Nazvali to škandálom a hanbou tak pre Slovensko, ako aj pre celú Európsku úniu. Je to naozaj obrovská hanba, že sa nám za posledných 10 rokov nepodarilo zlepšiť životné podmienky mnohých Rómov žijúcich týmto nedôstojným spôsobom a to napriek tomu, že sme mali k dispozícii obrovské množstvo finančných prostriedkov. Minulý rok aj z môjho podnetu Európsky parlament prijal rezolúciu, ktorá reflektuje na túto situáciu, podobne ako aj na iné pálčivé problémy v oblasti vzdelávania, zamestnanosti a zdravia. Je pravdou, že hlavnú zodpovednosť za riešenie tejto témy, ako i témy bezdomovectva, je na strane členských krajín. Preto je nutné neustále vyvíjať tlak i zo strany mimovládnych organizácií na kompetentných, aby sa zapájali do projektov, využívali eurofondy a chceli veci posúvať dopredu. V tejto súvislosti by som chcel spomenúť pilotný projekt Európskeho parlamentu v oblasti bývania, ktorý som spolu s mojím kolegom z Českej republiky, europoslancom Tomášom Zdechovským, realizoval. Projekt sa volá HERO, zameriava sa na marginalizované rómske komunity, rodiny, ktoré žijú v osadách a majú problém zabezpečiť si vlastné bývanie, napríklad aj prostredníctvom bankového úveru. Podarilo sa nám do projektu zapojiť bankové subjekty, ktoré sú ochotné Rómom poskytnúť úvery s nízkym úrokom na svojpomocnú výstavbu domov alebo na ich rekonštrukciu. Projekt sa realizuje v 3 krajinách: na Slovensku, Rumunsku a Bulharsku. Na Slovensku sme s jeho implementáciou zatiaľ najďalej. Viacerým Rómom sa podarilo postaviť si svoje vlastné domy. Žijeme veľmi náročné časy. Istým spôsobom každý z nás čelí neistote i strachu.
Avšak dúfam, že nás to neodradí v úsilí zmeniť veci k lepšiemu. Každý človek si totiž zaslúži právo na dôstojný život a dôstojné bývanie. Želám vám všetkým ešte úspešnú a dynamickú diskusiu a všetko dobré.